Tak postupne začneme. Dovolte mi, aby som vás tu všetkých privítala dneska na tejto krásnej téme, a to je ako zaradiť rituálne kakao do každodenného života. Na začiatok by som sa chcela predstaviť. Niektorí ma poznáte, niektorí ma nepoznáte. Moje meno je Paulína Brinichová. Som pôvodne vyštudovaná záhradná krajinná architektka, venovala som sa dlhšiu dobu permakultúrnemu dizajnu a potom nejak proste tie záhrady už so mnou tak nerezonovali, tak ako by som si predstavovala. A začala som postupne hľadať v podstate takú nejakú inú cestu, až som sa na malý moment stratila, a potom som sa znova našla. No a teraz vlastne to, čomu sa venujem, sú vlastne rituály. Som taká, ja tomu hovorím, že ceremoniálka, pretože vo svojom živote som sa začala venovať práve tvorbe ceremónií a rituálov, a to je to, čo nadovšetko na svete milujem, v spolupráci vlastne s rastlinnými medicínami, s bylinami a aj kakaom. Pri svojej práci využívam, vlastne pri energetických healingoch využívam rôzne techniky. Je to holistický prístup, pri ktorom ako keby vlastne zapájam rôzne techniky NLP, Theta Healing a šamanské učenia, ktoré som podstupovala v ekvadorskom pralese. A neustále teda podstupujem, pretože posledného 3/4 roka, alebo teda pol roka, chodím tak hore-dole, že keď som to tak spočítala, tak mám pocit, že žijem už pol na pol. Pol v pralese, pol v meste. Takže každý z vás už určite pil kakao. Už teda viem, že minimálne gránko. Niektorí určite už aj ceremoniálne kakao. Ale ja by som chcela dneska ako keby začrieť ešte hlbšie v podstate do toho, čo to ceremoniálne kakao je, ako ho vieme rozlíšiť od normálneho alebo teda nenormálneho kaká, iného kaká, ktoré je, nazvime ho, že komerčné, ktoré sme naučení piť a ktoré sme teda naučení volať, že to je kakao. Takže povieme si vlastne troška viacej o tejto téme, povieme si o tom, ako dávkovať ceremoniálne kakao, kedy piť, pretože čím viac som začala pracovať s ceremoniálnym kakaom, a mnohí teda viete, že kakao aj predávam pod svojou značkou Design od lesa. Čím viac som sa začala ako keby zaoberať v podstate tým predajom kaká a celkovo aj prácou s kakaom, jednak ako keby od toho procesu od výsadby až po spracovanie čokolády alebo teda kaká, tak som si uvedomila, že máme v tom ako keby troška taký chaos aj v tom dávkovaní, aj v tom, že kedy piť, ako piť. Niektorí kážu ráno, niektorí kážu večer. Takže ja by som toto vlastne chcela dneska vysvetliť, že kedy je teda správne piť, koľko je správne piť a tak. No, ako sa vlastne, ja by som začala tým, ako sa kakao dostalo do môjho života. Bolo to pre mňa veľmi, veľmi nečakané. Nikdy som nemala taký nejaký plán, že v podstate idem pracovať s kakaom, alebo že by som mala takú nejakú cestu, že teraz idem vlastne na kakao. Bolo to veľmi tak plynulé a veľmi prirodzene. V podstate myslím si, že každý, kto nastúpi na tú cestu seba rozvoja, tak na ňu nastupuje v podstate z nejakého takého dôvodu, že sa v tom živote začneme strácať alebo že začneme byť vyhorení, začneme cítiť, že ako keby nežijeme v súlade s tou našou dušou alebo s tými vnútornými potrebami. A u mňa to vôbec nebolo inak. Bolo to presne takisto. Tiež som si prechádzala veľmi náročným životným obdobím, kedy som si vlastne uvedomila, že sa chcem po pol roku ako keby rozvádzať so svojím manželom, po pol roku toho, čo sme boli manželia. No a tam v podstate prišli rôzne zlomy v mojom živote, kedy som sa rozhodla, že idem ako keby zmeniť a prekopať ten svoj život od základov, pretože som takisto bola v živote vyhorená, nebavila ma práca, ktorú som robila, nebavil ma ten život, v ktorom som žila, vzťah nebol taký ako keby úplne v poriadku. Takže padalo to tam v podstate na každom tom pilieri môjho života. No a vtedy ako keby prišli rôzne procesy v mojom živote, rôzne ľudia, mentori, úžasní ľudia, ktorí mi pomohli ako keby a nakopli ma v podstate na tú cestu seba rozvoja, na to, ako sa dostať ďalej.
A kakao musím povedať, že bolo môjim úžasným spoločníkom a do dnešného dňa je môjim úžasným spoločníkom počas tohto celého. No a to je tiež téma, ktorú si dneska otvoríme. V podstate, ako ho zaradiť do každodenného života aj vo forme takých nenasilných, dennodenných alebo teda každodenných rituálov aj v priebehu toho všedného dňa, kedy nemáme celkom taký nejaký priestor si od rána do večera posedieť v meditačnej miestnosti, ale sme v takom klasickom dni, častokrát na behu, niektorí ľudia okolo detičiek narábajú a tak ďalej, takže toto by som chcela s vami dneska prejsť. Ale na začiatok by som vás chcela poprosiť, aby sme sa teda spoločne naladili jednak na túto našu tému, ktorú tu ideme dneska rozoberať, ale tiež aj na celkovú atmosféru kaká. Tí, ktorí pozeráte naživo, to znamená teraz a zrovna nešoferujete, tak vás poprosím, aby ste si na malý moment zatvorili očka a iba sa zhlboka nadýchli, vydýchli. A teraz si predstavte, že s každým nádychom, s takým hlbokým nádychom, vdýchnete vôňu navareného čerstvého kaká. A s každým výdychom vydýchnete všetko, čo už dneska nepotrebujete. A poďme znova hlboký nádych, dýchujete vôňu kaká, uvareného, čerstvého. A s každým výdychom púšťate všetko, čo nepotrebujete. A ešte jeden raz nádych. A výdych. Tak. Ja vám ďakujem, že ste tu. A poďme sa teda pustiť postupne krok za krokom do toho, čo je to rituálne kakao, prečo sa vlastne volá rituálne kakao, ako vznikol tento názov a prejdeme vlastne postupne tému po téme až k záverným rituálom. Takže čo je to vlastne kakao? Kakaovník obyčajný je strom, ktorý vlastne rastie v dažďovom pralese. Je to ako keby pôvodné miesto, kde sa začal, alebo kde sa teda kakaovník objavil. Kakao, po latinsky povedané Theobroma kakao, je to vlastne nápoj bohov, pretože nie je to vymyslený názov, pochádza vlastne z Theobroma. To znamená, že Theo je ako keby potrava a Broma je boh. Takže z tohto ako keby latinského názvu je vyvodený názov ako keby nápoj bohov alebo potrava bohov. To znamená, že veľakrát si myslíme, že to je nejaký ako keby mystický názov, ale je to vlastne odvodené z tohto latinského názvu. Kakao bolo, dlho sme si mysleli, že bolo v podstate vynajdené alebo nájdené v Strednej Amerike. Veľa z nás si spája kakao s Aztekmi, s Majami a s touto kultúrou a civilizáciou, ale v roku 2018 sa vlastne v ekvádorskej Palande, to je mesto, alebo teda okres, kúsok ako keby od farmy pobrežia, kde som bola teraz naposledy a tam som vlastne podstupovala tie šamanské diety s kakaom. Takže v tejto Palande sa našli vykopávky, ktoré sú 5000 rokov staré. A našla sa tam taká hlava a tá hlava, keď sa rozbila, tak sa tam našli stopy DNA kaká. To znamená, že oni vlastne zistili, že tí archeológovia, že už 5000 rokov dozadu, ako keby pôvodní obyvatelia robili to, že roztápali kakao, bolo nejakým spôsobom spracované a bolo spracované do nápoja. A ona vlastne tá hlava, môžete si celý článok prečítať aj u mňa na stránke na blogu, tá hlava bola v podstate dutá a ona bola plnená kakaom, čiže oni vlastne už 5000 rokov dozadu pili kakao, tekuté rituálne kakao. A ja keď som sa toto dozvedela, tak ja som bola z toho úplne nadšená, lebo ako celý život som žila, alebo teda odkedy som registrovala kakao, tak som žila vlastne v tej informácii, že to boli Aztekovia a Majovia. To znamená, že nie zas až tak dávno, to bolo nejakých 400-500 rokov pred našim letopočtom a oblasť bola Stredná Amerika. No ale tým, že sme vlastne zistili, alebo teda v tom roku 2018 sa našli tieto vykopávky z roku 5000 pred našim letopočtom, tak nielenže sa prepísali ako keby to miesto, že to nebola Stredná Amerika, ale bol to Ekvádor a teda Južná Amerika, ale prepísala sa vlastne tým úplne aj história. Pretože to nebolo tých pár rokov pred našim letopočtom, ale bolo to až 5000 rokov dozadu. No a čo to vlastne znamená v kontexte rituálneho kaká je to, že
Tak ako ja vnímam rituálne kakao, je v podstate to, že to kakao tým, že bolo už tak staré, že už vtedy sa využívalo. Vtedy tí ľudia nevedeli vyrábať čokolády, ale vyrábali vlastne rôzne tieto nápoje a pili to kakao. Samozrejme, že to kakao sa nepilo ako keby za ako keby bežného dňa, ale pijavali ho pri rôznych rituáloch, svadbách, obetinách, pretože vtedy veľa obetovávali a bolo používané práve v šamanskej kultúre. To je to, ako vznikol ten v podstate názov toho rituálu, rituálneho kaká, pretože kedysi sa s rituálnym kakaom robili rituály a dnes to, čo sa snažíme dosiahnuť, je to, aby sme sa navrátili vlastne k tým rituálom. Takže, prepáčte, mne tu psík skučí, on je takou súčasťou môjho dňa aj môjho života. Takže, čo je to, ako vnímame v dnešnej dobe rituálne kakao? Čo to vlastne je? Ja teraz, keď som bola v Ekvádore, tak mnohí viete teda, že som si prešla veľmi, veľmi ako keby dlhou, takmer dvojmesačnou cestou. Myslela som si, že idem práve na farmu, kde budem podstupovať rôzne šamanské diety a šamanské rituály, čo aj bola pravda na prvej farme a potom ma nejak, ja stále tvrdím, že to je spirit vlastne toho kaká alebo duch kaká. A niekto si môže povedať, že ma to tam možno život priniesol alebo osud. Je to v zásade jedno. Prišla som potom na druhú farmu, kde som prešla v podstate celým tým procesom od sadenia kakaových stromov až po výrobu čokolády. A ja som si vlastne na začiatku ani neuvedomovala, aké bolo veľmi dôležité pre mňa prejsť týmto procesom, aj napriek tomu, že ja sa vo svojom živote nevenujem výrobe čokolády. To znamená, že aby sme si vysvetlili a ujasnili, čo je to rituálne kakao, čo je to 100% čokoláda a čo je to raw kakao alebo bio kakao z obchodu. Sú v tom všetky tri veci, ktoré som pomenovala, sú úplne rozdielne veci. To znamená, že my keď pozbierame kakaové bôby, ktoré sú obalené vlastne ešte s musilážou, to znamená, je tam na tom taký biely povlák, určite ste to už videli minimálne na tých mojich fotkách, ktoré som pridávala. A vlastne táto musiláž je z 80% voda. To znamená, že odstranením musiláže, buď prešovaním, alebo sa to môže aj ponechávať na tých kakaových boboch, tak potom vlastne sa to dáva vždycky na fermentáciu. Fermentačný proces trvá zhruba 7 dní, ale samozrejme závisí to od počasia, od toho, či sa dostatočne prevetráva, či je slnko. Naopak, keď to spracovávajú v dažďovom pralese, tak tam sa deje vlastne to, že tým, že neustále prší, tak samozrejme, že je väčšie vlhko. To znamená, že neuschnú tie bôby a nesfermentujú tak rýchlo. Proces fermentácie teda trvá približne 7 dní, 2 dní prebieha anaerobný proces a 5 dní aerobný proces, to znamená, že 2 dní sú tie kakaové bôby s musilážou, alebo teda s tou odstranenou musilážou zabalené vlastne buď v tých pralesoch to robia tak, že sa to balí ako keby do banánových listov, niekde na fabrikách to robia tak, že to balia do drevených krabic. No a aby sa tam vlastne nedostával vzduch, naštartuje sa proces fermentácie, potom to ešte 5 dní fermentuje vlastne s príchodom vzduchu, no a potom sa vlastne bôby dávajú na sušenie. Keď sú bôby nasušené, tak sa začínajú, môže a nemusí sa to robiť, že sa začnú vlastne triediť na veľkostné kategórie. Keď sa to triedí, je to samozrejme dobré, pretože to, čo sa vlastne následne deje, je to, že už keď sú bôby sfermentované, tak idú do pražiarne, idú sa pražiť. Predstavte si, že máte takýto bôb a takýto bôb. Čo sa stane, keď sa tie bôby vlastne pražia rovnaký čas? Znamená to, že jeden bob je prepražený, druhý bob je nedopražený. A to sú všetko veci, ktoré keď sa vlastne tie boby zmiešajú, tak to ovplyvňuje finálnu chuť či už rituálneho kaká, alebo kaká z obchodu, alebo čokolády. To znamená, že je veľmi krásny proces, pokiaľ sa to triedí. Musím povedať, že týmto procesom som prešla. Bola to veľmi, veľmi náročná práca, pretože predstavte si, že tam máte tri plné obrovské krabice alebo obrovské bedne v podstate s kakaovými bobami a každý jeden ten bob vám prechádza rukou niekoľkokrát, pretože to triedite na tri rozdielne kategórie.
Samozrejme, že v tých fabrikách sa to takto nerobí, majú tam obrovské sitá s rôznymi okami a oni to vlastne presypávajú cez tie sitá, tým pádom vlastne sa tie boby triedia cez takýto systém. No ale ja tým, že som bola vlastne v pralese na farmách, prešla som takým tým typickým spôsobom, tým naozaj rituálnym a bolo to pre mňa krásne zažiť v podstate, ako to kedysi robili, že to naozaj išlo cez tie ruky a je tam v podstate od prvého momentu kontakt toho človeka s kakaom a ten človek, pokiaľ naozaj je naladený na to s tou láskou, s úctou, s rešpektom, pracuje s tým kakaom, tak všetko sa to vklada do toho kakaa, pretože kakaové bôby, vy keď pracujete s kakaom, tak nemôžu byť žiadne repelenty, žiadne mastičky na rukách, dokonca ani s mydlom sme si nemohli predtým umývať ruky, pretože kakao všetko veľmi absorbuje. To znamená, že ja stále tvrdím, že pokiaľ je to takto s parfumami, ako je to asi s ľudskou energiou. To znamená, že určite to kakao proste je živé, je to živý produkt, stále pracuje, ešte aj keď sa dopraží, tak ešte aj potom pracuje, ešte aj keď sa namelie, stále pracuje. Neustále, je to živý produkt, to znamená, že samozrejme, že všetci, ktorí sme tu, verím tomu, že veríme na tú prácu s energetickým systémom a v podstate pracujeme s energiami na nejakej úrovni. Takže za mňa je kakao naozajstnou bytosťou, naozajstným učiteľom a aj kvôli tomuto. Pretože som videla naozaj, ako dokázalo kakao nasakovať v podstate parfumy a mne to tam hneď začalo v podstate nabiehať, že naozaj takéto niečo sa môže diať aj s energiou človeka. No a potom vlastne, keď máme už tieto kakaové boby opražené, tak oni sa dávajú do drtičky, kde sa vlastne namelú. Odstraňujú sa šupky z toho a takéto namleté kakaové bôby idú potom do melanžéra, kde sa spracovávajú na kakaovú pastu. Ono sa to vlastne mele, predstavte si, že máte ako keby nalámané kúsky kakaových bôbov a tie sa zomelú na prach alebo na prášok. Toto sa volá kakaová pasta alebo kakaový likér. A táto kakaová pasta alebo kakaový likér je naše rituálne kakao, to znamená, je to 100% kakao s minimálnym zásahom, s nulovým chemickým zásahom. Následne sa táto kakaová pasta buď môže vlastne odovzdať na proces spracovania čokolády alebo na proces spracovania kakaového masla, alebo teda kaká, ktoré je vlastne gránko alebo holandské kakao, alebo v podstate kakao, ktoré kupujeme v obchode ako práškové kakao. To znamená, že toto práškové kakao vzniká tak, že ten likér, tá pasta, ktorá bola vlastne to naše rituálne kakao, sa zoberie, vyprešuje sa to, vznikne vlastne to, čo sa vytlačí, to, čo sa vyprešuje, tak to sa volá kakaové maslo a to, čo zostáva, je kakaový prach. To je vlastne to naše gránko alebo naše holandské kakao a tak ďalej. To znamená, že toto kakao, ktoré kúpime bežne v obchode, je odtučnené. Je to odtučnený produkt, ktorý má veľmi, veľmi málo ako keby živín, pretože všetko to dôležité sa nachádza v tom kakaovom masle. Tým pádom tie najväčšie vitamíny, všetko to prospešné skrátka pre telo alebo pre našu pokožku sa nachádza práve v tom kakaovom masle. To znamená, že keď budete najbližšie v obchode a budete hľadať toto kakao, myslím to práškové, tak si skúste len tak pre zaujímavosť pozrieť, že aké percento tuku v podstate obsahuje toto kakao, pretože už vôbec nájsť ako keby 10 až 12% kakao vie byť častokrát umenie. Lebo nie je to také jednoduché. Oni totiž to, keď vyrábajú to maslo, tak sa to snažia úplne vyžmichať na nulu. No a potom sa vlastne, keď teda nevyrábame kakao alebo kakaové maslo, tak môžeme vlastne z toho rituálneho kakaa ďalej vyrábať čokoládu. A tam už sa do toho melanžéra pridáva všetko to, čo ide vznikať. Keď je to 100% čokoláda, zostáva to iba tak. Ak je to nejaká, poviem príklad, 70% čokoláda, pridáva sa tam mlieko, pridáva sa tam cukor. Ak je to náhodou nejaká dochutená, tak sa to všetko pridá tam.
Takže toto je vlastne taký základný rozdiel v tom, že čo je to rituálne kakao, čo je to kakao také, nazvime ho, že komerčné, alebo teda práškové a môže byť samozrejme aj bio, eko, raw, ale stále je to ako keby to odtučnené kakao. No a potom máme vlastne 100% čokoládu, ktorá rozdiel medzi tým rituálnym kakaom a 100% čokoládou je vlastne taký, že my vlastne tú kakaovú pastu, keď vložíme do melanžéra, tam sa to krúti 3 dní a robí sa to práve kvôli tomu, že sa nám tam rozbijajú molekuly na menšie. Ono to vlastne, ja keď som chuťovo porovnávala 100% čokoládu a kakaovú pastu, to naše vlastne rituálne kakao, tak ja som veľmi senzitívna, aj vlastne chuťové bunky veľmi senzitívne, aj čuch. To znamená, že ja som to tam veľmi cítila, že to rituálne kakao bolo veľmi také, nazvime to, že surové a bolo naozaj cítiť, že to malo, ja som cítila, že to malo väčšie kryštály alebo také väčšie kryštalické bunky. No a ako keby čo ešte ovplyvňuje chuť toho ceremoniálneho kaká, samozrejme, nie je to iba proces spracovania, ale je to samozrejme tá najzákladnejšia časť, to znamená od toho pestovania, pretože inak sa pestujú kakaovníky na farme, inak v dažďovom pralese, samozrejme tie podmienky sú rôzne. A ja som si uvedomila, že veľmi sa dá kakao pokaziť v podstate aj tým, že ho máte dopestované na monokultúrnej farme. To znamená, že ja tým, že som teda vyštudovaná krajinná architektka, naozaj som sa veľmi dlhú dobu venovala a stále sa venujem na nejakej úrovni, nie už tak intenzívne, ale stále sa venujem na nejakej úrovni permakultúre, tak tam som si práve na tých farmách uvedomovala, aké je veľmi dôležité, aby tá farma, na ktorej sa pestuje naše kakao, naše rituálne kakao, bola naozaj permakultúrna a bola organická. Pretože kakao má tú schopnosť, že ako strom. Mnohí viete, že kakao malo cenu zlata a nebolo to len kvôli tomu, že áno, ono to vzniklo kvôli tomu, že malo vysokú cenu a používalo sa kedysi ako platidlo, ale bolo to aj kvôli tomu, že kakao vlastne je jedna z mála rastlín alebo z mála stromov, ktorá má tak vlastne hlboký a široký koreňový systém, ktorý je potiahnutý v rôznych úrovniach, že kakaovník má veľmi tú tendenciu, že dokáže ako keby ťahať minerály a živiny z rôznej hĺbky pôdy a tým pádom ono sa to všetko vlastne dostáva do našich strukov a do našich kakaových bôbov a teda do finálneho produktu. To znamená, že predstavte si monokultúrnu farmu, kde sú nasadené iba kakaovníky, iba z jednej odrody. To znamená, že tá chuť je veľmi taká planá, proste nejaká. A predstavte si kakaovník, okolo ktorého sa nachádzajú dračie ovocie, banánovník, tam je nejaká limetka, citrón, grapefruitia, skrátka všetko toto, potom tam nejaký jazmin kvitne. To znamená, že ono všetko to, čo sa nachádza okolo tých stromov, ovplyvňuje samozrejme finálnu chuť kaká. Čiže to je ten základ. Základ je v podstate to, že máme zasadený strom v zemi. A čo sa nachádza okolo toho stromu. Druhým základom je to, samozrejme, akú odrodu pestujeme. To znamená, že kakaovník v dnešnej dobe je zmonitorovaných vyše 90 odrôd kaká. Teraz, ako som bola v Ekvadore, tak ja som mala to šťastie, že som sa dostala vlastne do fabriky, kde mi chlapík, majiteľ tej fabriky vlastne rozprával o tom, že že mal zase on to šťastie, že mu nejaká známa telefonovala, že kúpila nejakú haciendu, nejaký pozemok a že asi má kakaovníky na farme. No a oni tam prišli a našli na ďalších 35 nových odrôd kakaovníkov na jednej farme. Na jednej farme to bolo úplne úžasné, že tým pádom už máme viac ako 120 druhov kakaovníkov, 120 rôznych odrôd. Ale tie tri najzákladnejšie sú vlastne odroda Criollo, odroda Forastero a odroda Trinitario. Najkvalitnejšia je odroda Criollo. V Ekvádore nepoužívajú odrodu Criollo, oni si ju nazvali Nacional Ariba. Je to v zásade to isté, len oni majú proste iný názov. A toto je väčšinou taký, ja hovorím, že crème de la crème. Je to v podstate najkvalitnejšia odroda. Väčšinou sa pestuje na fino de aroma kvalitu. O tom si budeme rozprávať niekedy inokedy, čo to vlastne znamená, keď je kakao fino de aroma kvality. Ale potom vlastne máme tú odrodu Forastero a tieto dve odrody sa vlastne nejakou náhodou skrížili a vytvorili odrodu Trinitario.
Vytvorili ju sami, vlastne tieto dva kakaovníky, tieto dve odrody. Stal sa z nej hybrid, ale je veľmi obľúbený ten hybrid, pretože ono to berie vlastne ako keby kvalitu z Criolla, z tej Fino de Aroma a zároveň to berie, Forastero je veľmi odolná odroda, pretože tá Criolla je veľmi náchylná na pestovanie, na škodcov a tak ďalej. Čiže vznikol tento hybrid, ktorý je veľmi aj chuťovo odladený, aj sa veľmi jednoducho pestuje. To znamená, že Trinitario odroda je v podstate po Criollo pre mňa určite najkvalitnejšia, pretože tá Forastero je taká trošička zemitá a plána. Takže určite odroda nám ovplyvňuje kvalitu. Potom to, čo som rozprávala už dávnejšie, alebo teda na začiatku, že samozrejme to, aký prístup majú ľudia, ktorí sa starajú o tie kakaovníky. To znamená, že keď človek nemá úctu, rešpekt. Veľakrát sa toto stáva, mnohí viete, že jedným z najväčších producentov na svete, alebo teda momentálne najväčším producentom na svete kaká je práve Afrika. A tam sa bohužiaľ deje to, že ľudia na farmách, kde sa pestuje kakao, oni ani netušia, že z toho sa vyrába čokoláda, vôbec nevedia, čo sa z toho deje. Je to také, ja stále tvrdím, že moderné alebo novodobé otroctvo, pretože títo ľudia nie sú poriadne ani platení a tak ďalej. To znamená, že keď sa znovu naspäť vrátim ku konceptu permakultúry. Permakultúra nie je len o spôsobe pestovania, je to celý životný systém, celý životný prístup k tomu, ako vlastne žijem, kde žijem a tak ďalej. To znamená, že tá ľudská sila, alebo teda ten ekologický prístup nielen k rastlinám, ale k ľuďom je pre mňa takisto veľmi dôležitý, keď vyberám kvalitu kaká, keď vyberám najkvalitnejšie produkty. No a potom samozrejme každý jeden z tých krokov sa dá pokaziť, to znamená, dá sa to prefermentovať, nedofermentovať, preprážiť, nedoprážiť, zle namlieť, zle zmixovať a tak ďalej. Takže tam je ako keby veľmi veľa tých procesov, ktoré ovplyvňujú kvalitu finálneho kaká. Preto veľakrát sa môže stať, že napríklad aj keď berieme kakao z nejakej konkrétnej jednej farmy, tak častokrát môže byť úplne inej chuti, pretože tam nejaký ten proces neprebehol správne. Ale toto sa bohužiaľ stáva v tých veľkých fabrikách, pretože naozaj tie malé farmy, tie rodinné farmy si dávajú na to pozor a tým, že všetko robia ručne, že nie sú tam tlačení časom, nie sú tam tlačení nejakým spôsobom peniazmi a oni naozaj sa snažia vytvoriť kvalitu a nie kvantitu, tak pri týchto farmách sa to vlastne veľmi málo stáva. A teda, ako som povedala, ten najväčší rozdiel vlastne medzi tým kakaom, tým rituálnym, o ktorom sa dneska rozprávame, a tým kakaom, ktoré kupujeme v obchode, tým komerčným, je vlastne to, že rituálne kakao obsahuje v podstate všetko. To znamená, že všetky antioxidanty, všetky minerály, všetky vitamíny, všetok tuk. Tuk mimochodom tvorí zhruba 50% toho kaká a kakao, ktoré kupujete bežne v obchode, tak je zbavené tuku, je teda odtučnené. Väčšinou máva tak okolo 3% tuku. Takže toto kakao je veľmi, veľmi ako keby nezdravé. Alebo teda, že nie je nezdravé, ale neobsahuje v podstate tie najzdravšie zložky. Takže ďalšia vec, že väčšinou ani nekúpite v podstate to kakao v obchode bez cukru, bez mlieka. Veľakrát, keď sa pozriete, že ako keby, aj keď to už nemá ten tuk, ale keby to bolo aspoň čisté. A to sa bohužiaľ nedieje. Takže teraz prejdeme na tie benefity pre telo aj dušu. Mnohí ste viete, že kakao sa nazýva nejakou super potravinou alebo teda nápojom bohov, potravou bohov, má cenu zlata a tak ďalej. Ale prečo to tak vlastne je? Kakao je najbohatším prírodným zdrojom flavonoidov a sú to vlastne prírodné antioxidanty. Tieto antioxidanty silné vlastne chránia naše bunky pred oxidačným stresom. A my, keď sme chránení pred oxidačným stresom, znamená to vlastne v preklade to, že naše bunky v tele starnú pomalšie. To je vlastne to, čomu sa v značnej miere venuje aj biohacking. To je to, čo chceme všetci dosiahnuť, chceme spomaliť starnutie a kakao nám v tom vlastne veľmi pomáha. Vyživuje nás znútra, to znamená, že aj vďaka tomu, že naše bunky pomalšie starnú, tak sa vlastne deje to, že naša pleť je rozžiarenejšia, vyzerá mladšie,
pomalšie sa produkujú vrásky, čiže má to v podstate úžasné benefity aj na naše nielen telo, ale aj na našu pokožku. Mnohí iste viete, že kakao otvára srdce. Takéto je vlastne zaužívané niečo, že vždycky sa vlastne robia meditácie alebo otvára sa srdcová čakra, pracuje sa v podstate, každý máme spojené kakao so srdcom, s otváraním srdca. Ale vysvetlíme si vlastne, že čo to znamená, že ideme otvárať srdce, že nie je to len nejaký taký ezopojem alebo nejaká taká spirituálna povera, že ideme sa vyľaďovať a prepájať sa na úrovni srdca a tak ďalej. Pretože to, čo sa vlastne deje, má samozrejme aj medicínske opodstatnenie. Nie je to len tak, že otvorím srdcovú čakru. To, čo vlastne kakao robí, je, že ono vlastne obsahuje rôzne ako keby okrem tých flavonoidov, obsahuje teobromín, obsahuje anandamid, tryptofín, strašne veľa ako keby tých vitamínov a vecí, ktoré potrebujeme preto, aby sa nám vlastne rozťahoval cievny systém. To znamená, že to, čo robí kakao, je to, že prekrvuje naše telo. To znamená, že my keď sme viacej prekrvení, naše cievy sa automaticky viacej rozťahujú, tým pádom sa dostáva viacej krvi jednak do mozgu, dostáva sa viacej kyslíka do mozgu, to znamená, preto sa nám štartuje mozog, preto sa nám štartuje kreativita, preto sa nám štartuje v podstate to, čo ľudia rozprávajú, že sa cítia taký nabudení po kakao, tak je práve kvôli tomu, že sa vlastne dostáva viac krvi do mozgu vďaka tomu, že kakao otvára cievny systém. No a samozrejme tým, že sa rozširujú cievy, tak sa nám podporuje aj krvný obeh. Tento krvný obeh, keď je podporený, tak nám vlastne vzniká ďalej pocit takého nejakého zahriatia. Preto mnohí aj po ceremoniách máte možno, že pocit, že je to teličko také viacej zahriaté, viacej také až. Ja som sa stretla s tým, že mi už ľudia hovorili, že normálne majú pocit, že horia. A to je vlastne práve kvôli tomu, že samozrejme, že každý máme takú nejakú inú mieru toho, čo povedzme, že tolerujeme, alebo to kde máme viac pocit nábudenia. Niekto pije možno, že viac kávy, tým pádom viac kaká dokáže tolerovať. Niekto vôbec kávu nepije, tým pádom stačí veľmi, veľmi máličko toho kaká na to, aby cítil ten istý efekt ako človek, v podstate, ktorý si dá vyššiu dávku. No a to, čo vlastne vďaka teobrominu, tryptofánu a anandamidu sa deje v našom tele, je to, že toto sú všetko látky, ktoré podporujú nervový systém, psychiku. To znamená, že veľakrát sa po tom, ako vypijeme kakao alebo pijeme kakao, cítime veľmi šťastný, veľmi taký naozaj, že až zamilovaný, otvorený a máme úžasnú náladu, sme takí povzbudení, vyrovnaní a šťastní. Ja by som to povedala tak, pretože naozaj ja odkedy som zaradila kakao do svojho života, tak mám pocit, že za každým som z toho šťastná, každým dňom viac a viac, že máme takúto úžasnú aj tú hojnosť, že môžeme vlastne takto žiť, že to kakao sa vlastne dostalo k nám až z brutálnej diaľky. A keď si vždycky predstavím, keď pijem kakao, že odkiaľ až prišlo a že naozaj, že sa to tam objavilo tých 5000 rokov dozadu a to vlastne ani nevieme, že kedy skutočne vzniklo alebo kedy skutočne prišli na to boli len tie prvé vykopávky, tak to je úplne úžasné. No a potom vlastne kakao obsahuje rôzne ďalšie minerály, ako sú napríklad horčík, železo, draslík, magnézium, zinok. A toto sú všetko vitamíny, ktoré potrebujeme pre svaly, pre vybalansovaný hormonálny systém. To znamená, že keď je hormonálny systém v poriadku, naše telo je v poriadku, to znamená, že tým pádom nie len tá nálada, nie len ten náš bežný život, ale samozrejme, keď je teličko v balanse, keď je v rovnováhe, tak sa deje potom aj to, že aj tá pokožka, aj vlasy, všetko je v podstate vyživené, lebo tamto všetko, vy viete, že koža je najväčší orgán, to znamená, že všetko, čo sa deje v našom tele, vždycky ide cez kožu. To znamená, že pokiaľ to telo uzdravujeme znútra, tak sa vlastne deje aj to, že je vyživené aj zvonka, teda aj tá pleť môže byť jasnejšia. No a ako vlastne dávkovať toto kakao? Mnohí ste mi písali, že neviete, s akou dávkou začať. Ja vždy odporúčam začať s nižšou dávkou a potom postupne navyšovať, pretože je to ako keby potrebujeme zistiť, že aká je tá naša miera v podstate tolerancie.
Niektorí ľudia znesú veľa gramov, to znamená, že plná taká dávka, ktorá je odporúčaná podľa nejakých skript alebo medicíny, je 42 gramov denne. Ja však odporúčam, alebo teda v podstate, aby sme si zrovnali, ako je dobre začať. A samozrejme, čo chceme docieliť. Pretože aj to je veľmi dôležité si uvedomiť, že inú dávku volíme, keď sme niekde na ceremonii alebo niekde v pralese a sme na kakao ceremonii, kde máme jasný zámer a ideme vlastne pracovať s tým kakaom a to kakao nám slúži ako nástroj v podstate k nejakej buď terapii alebo k nejakému healingu. A inú dávku volím, keď sa idem naštartovať do bežného dňa alebo teda idem spať. To znamená, že na také nejaké naštartovanie alebo pre začiatočníkov, v podstate, ktorí nie sú zvyknutí piť kakao, na jemné naladenie počas dňa odporúčam začínať s 5 až 10 gramami. Môže sa to zdať, rozprávam na 3 deci vody. Môžete si dať samozrejme aj menej vody, ale potom je to veľmi, veľmi riedke. Ja vždycky ako keby, keď varím kakao, tak vždy to robím do dávky aspoň 2 deci, ale ideálne 3 deci. Samozrejme, že čím viac máte, tak tým hustejšie je potom to kakao. To znamená, že viete si to vlastne aj takto navoliť, že či máte radšej hustejšie kakao alebo redšie. Tých 5 až 10 gramov je teda taká naozaj začiatočnícka dávka, alebo teda na také jemné naladenie, alebo ako ja hovorím, že na chuť. Potom máme dávku 15 až 25 gramov. To je v podstate dávka, ktorú odporúčam už na také otvorenie srdca, prepájanie sa s vlastným srdcom. V podstate je to taký meditatívny stav, jemné spojenie a je to v podstate taký nejaký. Ja túto dávku vnímam ako taký prechod medzi bežným dňom a začiatkom takých vnútorných procesov alebo toho procesu, keď sa snažíme dostať do nejakej hĺbky seba a napájať sa na vlastnú dušu alebo na vlastné vnútorné hlasy alebo teda tie zámery, s ktorými ideme pracovať. No a potom je vlastne tá najvyššia dávka odporúčaná, to je tých 30 až 40 gramov, niekde je uvádzané 42 gramov, ale zaokrúhlime to na 40 gramov. A toto je dávka, ktorá sa používa na taký nejaký vnútorný ponor, prácu s emóciami. Je to vlastne ako keby pre ľudí, ktorí sú už pripravení otvárať sa aj do emócií, aj do vnútorných procesov. Je to už dávka, ktorá sa používa aj na ceremónii. To znamená, že tam už naozaj sa ide takže do hĺbky. Alebo môže to byť v podstate aj dávka, keď už ste zvyknutí vlastne pijavať kakao, že už viete, že tých nejakých 20 gramov, 30 gramov je v poriadku, že nemáte príliš vysoký tep, nie ste príliš rozhorení, rozžravení, že nemáte porozťahované príliš cievy, tak je to veľmi ako keby fajn dávka, že tých 30 gramov denne, hej. To znamená, že keď sa rozhodnete napríklad 2-3 krát denne si spraviť kakao, je potrebné nie, že 3 krát 30 gramov alebo 3 krát 40 gramov, ale porozdeľovať si to, že to je vlastne celodenná dávka, nie je dávka buď celodenná, alebo teda dávka na jeden krát, ale tým pádom túto dávku vlastne na celý deň neprekračujeme. No a potom je vlastne dávka 50 gramov, je to dávka, s ktorou pracujem vo veľmi, veľmi hlbokých procesoch. To znamená, že to sú v podstate už naozaj také šamanské techniky, sú to techniky už ako keby na individuálnych sedeniach, kedy sa dostávame do vnútorných procesov a už ideme ako keby na terapeutickej úrovni vlastne pracovať s človekom. Takže to už je dávka, ktorá ani nie je odporúčaná vlastne na bežné užívanie. No a poďme si ešte zrovnať teda, že kedy pijeme toto kakao, pretože niekde vlastne je uvádzané, že kakao sa pije ráno, pretože nás nabudí do dňa, pridá nám energiu. Niekde sa uvádza, že večer, pretože kakao ukludňuje. A teda, kde je pravda? Pretože je pravda, že kakao nabudzuje a je pravda, že kakao ukludňuje. Takže ako vlastne sa v tomto zorientovať? Je samozrejme veľmi dôležité vedieť, že kakao pracuje nie s našim srdcom, ale pracuje s našim nervovým systémom. To znamená, že
keď si dáme kakao, to uvoľňovanie v podstate tej energie prichádza v priebehu dňa, nie je také agresívne a nie je to taký výboj energie, aký má napríklad káva. To znamená, že veľakrát ľudia, ktorí pijú kávu, tak majú veľmi prudký nárast energie, veľmi rýchly, pretože veľmi rýchlo to vzprúži človeka, veľmi rýchlo to dodá vlastne energiu, ale potom naopak tá energia veľmi prudko a veľmi rýchlo klesá. Niekedy sa stáva, že ľudia vlastne, ktorí pijavajú kávu alebo vlastne iné, povedzme, že energetické nápoje, a teda nápoje, ktoré obsahujú kofeín a obsahujú možno iné sprúžováky, tak vlastne sa deje to, že tá energia veľmi rýchlo narastie, potom veľmi rýchlo klesne a ľudia mávajú často aj emočné výkyvy, mávajú ako keby prudké zmeny nálad a deje sa to práve kvôli tomu, že tá energia veľmi rýchlo klesá, stúpa, potom vlastne my sme veľmi unavení, tak znova si šupneme ďalšiu kávu. Potom zás nám tá energia klesne, samozrejme, že zrazu nám nestačí jedna káva denne, už pijeme 5 káv denne a tak ďalej. A to, čo robí vlastne kakao, je to, že ono nám vlastne veľmi, veľmi postupne v tom teličku, tým, že pracuje s energetickým systémom a s nervovým systémom a nie priamo s našim srdcom na takej úrovne, že by ovplyvňovalo vlastne to srdce inak ako cez cievny systém a tak, že rozťahuje tie cievy, tak je to veľmi postupné. To znamená, že aj tie cievky sa nám nerozťahnú proste, že šup zo sekundy na sekundu, ale všetko proste prichádza postupne. To znamená, že musíte si to asi len vyskúšať, pretože poznám ľudí, ktorí naozaj nevedia zaspať po tom, čo vypijú kakao, lebo sa cítia veľmi nabudení. Ďalší sú takí, ktorí mi rozprávali, že naozaj nerozumejú tomu, že cez deň sú úplne že vzprúžení z kaká a večer v úplnej pohode zaspia. Takže je to naozaj asi na individuálnej báze, treba si to poskúšať, treba ako keby experimentovať postupne s tými dávkami, postupne experimentovať s tými časmi, kedy budeme to kakao piť v priebehu dňa. No a čo vlastne je fajn, je to, že naozaj ja som teda bola napríklad veľmi veľa kávy som v priebehu dňa vypila. Veľa znamená, že ja som pila tak 3, 4, niekedy 5 káv denne, keď som vlastne, ja veľmi, veľmi skoro ráno vstávam, lebo chodívam cvičiť, takže ja som začínala každé ráno s kávou. To znamená, že tam tým, že 4:30 som vstávala, alebo teda vstávam, tak bolo naozaj veľa času piť veľa kávy. A postupne som vlastne z rôznych dôvodov začala kávu minulý rok vysadzať. Bolo to jednak kvôli tomu, že káva ako keby veľmi, veľmi pracuje s našou energiou. Má veľmi mužský princíp, to znamená, že ja už som to cítila ako keby naozaj pri svojej energetickej práci, že naozaj mňa káva naopak nenabudzovala, ale odoberala mi tú energiu. Ja stále tvrdím, že som fungovala na takom energetickom dlhu, pretože keď som nevládala, alebo som bola nejakým spôsobom vyčerpaná, unavená, tak sa vlastne dialo to, že som si šupla kávu a ako keby som si požičala tú energiu zo zajtrajšku. No a potom sa vlastne stalo to, že ja som kvôli jednému vlastne kurzu, kedy som bola na tantre, to bol takmer týždňový kurz, tak počas tohto kurzu sme mali zakázané vlastne piť kávu, práve preto, že sme pracovali s energiami a káva bola vnímaná ako veľmi, veľmi vlastne mužská energia, takže sme mali zakázanú tú kávu. Tam som si uvedomila, že naozaj ja som bola v takom energetickom dlhu, že som sa vyše mesiaca dávala dokopy, čo sa týkalo energie, nevedela som sa dospať, nevedela som v podstate dohnať to všetko. No a keď už som sa tak nejak zrovnala a dala som sa dokopy z toho, tak potom som si vlastne povedala, že už asi pravdepodobne sa ku káve nevrátim a musím povedať, že ani som sa ku káve nevrátila. Je úžasné teraz cítiť tú slobodu a naozaj tú voľnosť, že kávu si dopriavam vtedy, keď chcem. Nehovorím, že sa to nestalo. Mala som minulý mesiac, keď som bola v Ekvadore, tak som si objednala mandlové kapučíno. Takže nie som samozrejme v zásade proti káve, ale je fajn vedieť v podstate, že ako aj tá káva funguje vlastne s našim teličkom a s našim energetickým systémom a s našim srdiečkom. No a vlastne keď už máme to kakao navarené, tak je dobré si vždycky nájsť čas.
To znamená, že nepiť kakao vlastne niekde za behu, za chodu, to znamená, že zoberiem kakao, utekám, pretože to, čo je pri kakao veľmi dôležité, je vedieť si vytvoriť taký rituál. Ja stále hovorím, že rituál nemusí trvať 3 hodiny, môže. Samozrejme, čím dlhšie si dokážeme vytvoriť ten priestor pre seba, čas pre seba a byť tam naozaj v tom tichu a v napojení vlastne na vlastné srdce, na vlastnú dušu, na vlastne také nejaké vnútorné volanie. A čím viac dokážeme byť v tichu sami so sebou, tak tým samozrejme lepšie. Ale tým, že sa tu vlastne bavíme o tom, ako zaradiť to kakauko do každodenného života, tak je samozrejme, že nie každý deň máme veľmi veľa času. Ale v podstate je úžasné, povedzme, že začíname vlastne s kakaom ráno. Ja som presvedčená o tom, som naozaj presvedčená o tom, že každý si dokážeme nájsť aspoň 5 minút času sami na seba. V to ráno, pokiaľ máme hektické rána, vieme stať skôr o tých 5 minút, pretože aj to, keď začíname ráno pomaly a nie sme ako také splášené molekuly, že lietame po dome, zháňame si vlastne 4 rukami, zbierame veci, tam kľúče, neviem čo, a už meškáme, tak potom v podstate my, keď sme na takomto behu, tak celý deň máme takýto rozbehaný, rozlietaný. Ale pokiaľ dokážeme si naozaj sami sebe obetovať, investovať a dopriať hlavne, nie obetovať, dopriať, týchto 5-10 minút, tak celý ten deň dokáže vyzerať úplne inak. Úplne inak. A ja naozaj viem, o čom rozprávam, pretože ja som bola takáto splášená molekula 30 rokov svojho života. Nikdy som nič nestihala. Vždy som všade utekala aj napriek tomu, že som skoro vstávala, tak naozaj ja som bola človek, ktorý veľmi, veľmi veľa behal a mnohým ľuďom, ktorí ma poznajú už dlhé roky, alebo teda od nejakej puberty, povedzme, tak sú prekvapení z toho, že ja som taký človek, ktorý dokáže naozaj teraz robiť to, že 3 hodiny sedí v podstate so šálkou kaká a sústredí sa na svoje vnútro, na tú šálku toho kaká a prebiehajú vlastne vnútorné procesy. A ako keby veľmi veľa sa toho aj vďaka kakao zmenilo a preto ja neustále tvrdím, že kakao v podstate je pre mňa obrovským nástrojom, obrovským pomocníkom. Ja kakao vnímam ako bytosť nielen kvôli tomu, že vlastne robím všetky tieto šamanské techniky, rituály a v podstate to, čo robia šamani. Nechcem ako keby do tejto témy dneska veľmi zachádzať, ale ja to len tak zbežne poviem, je to, že oni vlastne, alebo teda, čo sa robí v klasických shipibo dietách, je vlastne to, že sa dietujú jednotlivé rastliny, dietujú sa rôzne medicíny. To znamená, že minimum stravy, ideálne žiadna strava, ale samozrejme, keď sa dietuje niekoľko mesiacov, tak to nie je možné. To znamená, že džunglová strava, poprípade nejaký kopček ryže za deň, alebo lyžička dve, nejaké ovocie a oni vlastne 3-4 krát denne, záleží samozrejme od toho, že aké bylinky alebo aké medicíny sa dietujú, tak príjmajú vlastne túto rastlinu v podobe čaju alebo teda nejakého odvaru. A to, čo sa vlastne deje, je to, že každá tá rastlina, ja som vždy tvrdila, že šamani tvrdia a veria, ale dneska viem povedať, že nie je to o tom, že šamani tvrdia a vedia, je to o tom, že každá rastlina má svoju vlastne esenciu, má svoju bytosť, má svoju energiu a má svojho ducha. To znamená, že to, čo my vidíme vlastne tým voľným okom, je len fyzická schránka tej rastliny, takisto ako to vidíme u človeka. To znamená, že takisto v človeku sa nachádza, je tam nejaké teličko fyzické, vo vnútri sa nachádza duša alebo teda nejaká energia a to isté sa deje aj u rastlín. To znamená, že vidíme tam vlastne nejakú fyzickú schránku rastlinky a potom vidíme, alebo teda vieme vlastne sa napojiť na spirita, alebo teda ducha tej rastliny, alebo bytosť tej rastliny takýmto spôsobom, že sa dietuje, pretože sa nepríjma do tela nič iné, iba táto konkrétna rastlina. A to je vlastne to, čo ja robím s kakaom, že vlastne dietujem cez klasické shipibo techniky v rôznych pomeroch a sú to ako keby veľmi, veľmi zastaralé a veľmi tajné učenia. Dokonca mne teraz vlastne z Ekvadoru prišla jedna veľmi vzácna kniha
nachádza sa, alebo teda nie, že prišla, ale prišla mi informácia o tom, že sa našla veľmi vzácna kniha, ktorá pochádza z Ekvadoru, ale je umiestnená v Mexiku. Je umiestnená pod proste sklom, pretože je veľmi stará. A táto kniha ako keby má zdokumentované prvé zmienky o tom, že tieto fastingy alebo tieto kakaové, doslova kakaové rituály a kakaové diety sa robili už v 17. storočí a volali to domáca mučiareň. Takže bolo to také vtipné zistiť, že ja chodím v podstate do pralesu dobrovoľne a kedysi to mali ako techniku mučenia. Takže v podstate, aby som sa vrátila k tej tvorbe tých rituálov, tak je to veľmi fajn. Niektorí, ktorí ste naozaj takí, že neviete si ako keby nájsť aj ten priestor pre seba, tak skúste si dať taký záväzok naozaj, pretože je to pre vás, pre nikoho iného. A že sa skúsite v podstate v priebehu toho dňa a ideálne v priebehu rána spomaliť a uvidíte potom, ako sa vám aj ten deň zmení. Samozrejme, že keď začínate deň s kakaom, tak ten deň musí byť úžasný, musí byť šťastný, musí byť vyladený, musí byť krásny. Takže potom v podstate si viete spraviť samozrejme rituál v priebehu večera alebo v priebehu dňa, keď ste sami. To znamená, že um, ja stále tvrdím, že je krásne v podstate byť niekde na ceremonii, ale je úžasné si vytvoriť aj rituál sám pre seba doma. To znamená podľa vlastných pravidiel, podľa nejakého vlastného priestoru. To znamená, že navnímate sa na priestor doma, lebo je to úžasné si spraviť v podstate rituál, že vidíte, ja neviem, zvane, ste v pyžame, nemusíte sa nikam malovať, nikam chodiť, ale len sa tak akože naozaj naladiť na priestor, v ktorom sa nachádzate. To znamená, nájdete si nejaké tiché miesto, zapalíte si sviečku, uvaríte si kakao, po prípade môžete si zobrať nejaký zápisník, pretože keď už si doprajete tento priestor a čas byť sami so sebou, tak veľakrát sa vlastne stane to, že sa nám tá myseľ rozprúdi, tak si zapisujeme vlastne nejaké buď poznámky, alebo môžeme si vlastne zapísať myšlienky, ktoré nám prichádzajú a tak ďalej. Je úžasné si pustiť vlastne do pozadia meditatívnu hudbu. Po prípade ešte to, čo ja môžem odporúčiť, je to, že keď vlastne dopijete, a to je tiež jedna zo šamanských techník, že vždycky, keď vlastne sa robia tieto diety, tak to, ako sa napája vlastne na toho spirita, je to, že keď vlastne vypijete tú šálku, buď teda kaká, alebo nejaké iné rastliny, bobinsany alebo čohokoľvek, tak vlastne spravíte to, že vy si buď láhnete alebo sadnete, záleží, že aby vám samozrejme bolo pohodlne a napájate sa, naozaj sa sústredíte na to, že medicína je vo vašom tele. Niektorí sa môžete napájať na medicínu, niektorí nie je ako keby sympatický pojem, že napájajú sa na v podstate tú medicínu, ale napájajú sa na svoje vlastné srdce. Viete to uchopiť rôznymi spôsobmi, pretože samozrejme tam je veľmi dôležitý ten zámer. Veľmi dôležitý, pretože ja keď som teraz podstupovala tie rôzne diety, takisto v priebehu dňa som vlastne robila to, že ja som ako keby dietovala veľmi vysoké dávky toho kaká a pila som 4 až 5 krát denne, veľmi vysoké dávky kaká. A dialo sa vlastne to, že niekedy som sa napájala po vlastne vypití som sa napájala na ducha kaká, to znamená, že na tú medicínu, ktorá vlastne prúdila mojim telom, kolovala v mojich žilách. A niekedy som sa napájala sama na seba. Takže je to veľmi dôležité si ako keby uvedomiť a zrovnať aj ten zámer, že s ktorým idete piť to kakauko. To znamená, že sadnete si, napojíte sa na kakao, požiadate ho, buď aby s vami pracoval duch kaká, alebo aby ste sa vďaka kakao, to znamená, že kakao je vašim nástrojom k nejakému spirituálnemu rozvoju, alebo vnútornému rozhovoru, alebo vnútornému odstráneniu nejakej traumy, alebo len meditatívnym alebo relaxačným nástrojom. To znamená, že ten zámer je veľmi dôležitý a je veľmi dôležité si to zvedomiť. Často počúvame na ceremoniách, že vložíme si zámer vlastne do kaká. Ale to nie je o tom, že vložím si zámer, že tak kakao, ty to teraz za mňa zariadiš. Je to v podstate ten zámer, že
my sa naladíme na to, že čo ideme robiť a pracujem, riešim. To znamená, že žiadne kakao, žiaden šamán, žiadny terapeut. Ja stále tvrdím, že nikdy v živote za nás nikto nič nevyrieši. Ani kakao to nie je, ani terapeut, ani šamán. Sme to my, ktorí pracujeme so svojimi traumami, my, ktorí pracujeme so svojimi zámermi a my, ktorí si určujeme, čo sa vlastne ide diať a čo požadujeme, či už od medicíny alebo od samých seba. Takže kakao je pre mňa naozaj ako nástroj na spojenie sa so sebou. To v prvom rade, spájanie sa so sebou a tí, ktorí chcete a ktorí cítite nejaké volanie, že vás vlastne ťahajú v podstate, alebo vás ťahá táto cesta rastlinných medicín, prírody, máte ako keby blízko k téme šamanizmu, tak je dobre sa potom napájať v podstate aj na tú konkrétnu medicínu, ktorú pijete, to znamená v tomto prípade kakao. A je to vlastne pre mňa vždycky, keď si tak nejak sadnem a chytím si tú šálku kaká, tak vždy vlastne začínam tým, že je to v podstate aj tak, ako sa degustuje. Niektorí si možno somelieri vína, niektorí možno degustujete niečo iné. Vždy je to vlastne o tom, že sa vlastne vyľaďujem cez všetky zmysly. To znamená, že nie je to len o tom, že šupnem to do seba, to kakao a lahnem si a teraz ide sa pracovať, hej. To znamená, že ten rituál naozaj pre mňa začína ani nechcem povedať, že v kuchyni, pretože ja vlastne na výrobu kakaa vždycky vyrábam kakao ako keby z byliniek. To znamená, že používam macerát alebo odvar, vlastne čaj. A tiež vlastne ten rituál pre mňa začína už tým, že vidím von do záhrady a začnem zbierať bylinky. Toto je pre mňa začiatok rituálu. To znamená, že to, čo kakao robí, je to, že vytvára vlastne rituál ešte pred tým, ako ho začnem vôbec používať. A to je pre mňa tiež nádherné si uvedomiť, lebo ja som v podstate z počiatku, keď som začínala ako keby chodiť na ceremonie, alebo teda som sa začínala orientovať vlastne v tých kakaových ceremoniách, tak mne tam stále niečo totiž to nesedelo, keď som sa vlastne rozprávala, alebo som teda sedela v tých kruhoch, tak mne to tam vôbec nesedelo, že zrazu si sadnem do kruhu a mám sa prepájať s nejakým kakaom v šálke. Proste to bolo pre mňa ako keby nejaké odseknuté, hej. To znamená, že chýbal mi tam taký ten proces predtým získavanie z nejakého vzťahu. Samozrejme, že my už keď máme vybudovaný ten vzťah, tak už sa nám inak nalaďuje. Keď prídeme na tú ceremonku, sadneme si, chytíme šálku, už vieme, čo je všetko za tým. Minimálne ako sa pripravuje to kakao, že to nie je len, že šupnem lyžičku kaká, šupnem 3 deci vody, zamiešam, šupnem do seba a idem, hej. Takže už toto je veľmi vlastne dôležité si uvedomiť, že ten rituál nezačína v momente, kedy si sadám s kakaom, ale začína už niekedy v záhrade, niekedy vlastne v kuchyni, keď robíme kakao iba s vodou a bez byliniek, bez čaju. Takže skúste si to vlastne vždycky, keď si budete kakao robiť, je samozrejme úžasné. Úžasné, pokiaľ máte čas, naozaj si aj ten priestor v kuchyni pripraviť. To znamená, že tí, ktorí máte vzťah k vydimovaniu, môžete si zapaliť sviečku už v kuchyni, viete si požehnávať to kakao, viete sa prepájať s tou svojou dušou alebo s tou bytosťou, záleží teda, aký máte zámer. Už priamo tam v kuchyni viete si vkladať zámer už vlastne do toho hrnca, keď varíte kakao alebo teda roztapate, to je veľmi dôležité povedať, že kakao nikdy vlastne nezohrievam ad 1 v mikrovlnke, nikdy nerozpúšťam kakao v mikrovlnke a nikdy kakao by nemalo vrieť, to znamená, že nesmie to proste bublať. To znamená, že veľmi pomaly, už aj to je ten rituál, že veľmi pomaly premiešavam to kakao a čakám na to, kým sa roztopí. Potom vlastne do toho už robím tú svoju alchymiu, buď pridám štipku soli, škoricu, kardamom, proste čo máme radi, čili. Nemusíme pridávať vôbec nič, užívame si vlastne tú zemitú chuť. A to znamená, že pokiaľ niekto potrebuje, lebo kakao môže byť pre niekoho aj horké, to znamená, že potrebujeme si vlastne z počiatku možno, že dochutiť, tak nepoužívame cukor, používame buď nejaký med alebo nejaké prírodné sladidlo, či už možno, že javorový sirup, alebo skrátka niečo, čo nie je v podstate cukor, hej, biely kryštálový. No a
Vždycky vlastne si už potom viem počas tej ceremonii svoje vlastne alebo počas toho rituálu vlastne navrhnúť a zariadiť ten rituál tak, ako potrebujem. To znamená, že veľakrát sa môžem prepájať s tým kakaom aj na takej úrovni, že si pokladám otázky a počúvam jednak, čo sa vo mne vlastne ako keby prebudza, alebo možno, že niektorí môžu počuť, že, alebo môžu vlastne povedať, že tá odpoveď prichádza od kaká, pretože pracujeme proste s tým kakaom a mysel a vedomie sa otvára. A čo sa týka vlastne ďalej starostlivosti o telo, tak mnohí možno viete, mnohí možno neviete. Tí, ktorí ma sledujete, tak už viete, že kakao sa dá používať vlastne aj na teličko. To znamená, že úžasné tým, že kakao obsahuje veľa tuku, ako som už spomínala, vyše 50% tuku, alebo teda toho kakaového masla. Sú z toho úžasné masky na vlasy. Úžasné. Normálne 100% kakao, to znamená rituálne kakao, roztopíte bez vody. Iba to vlastne potopíte buď vo vodnom, ideálne vo vodnom kúpeli, alebo teda na veľmi, veľmi miernom ohni, len aby sa nám to troška roztopilo. To znamená, že takéto 100% kakao si dávam na vlasy. Tam treba počítať s tým, že na vlasoch to stvrdne, pretože tam je to kakaové maslo a tým pádom tie vlásky po nejakej polhodinke zhruba, alebo teda veľmi rýchlo vytvrdnú, ale po polhodinke dávame masku dole. Vôbec vlastne nie sú z toho masné, nemusíte sa báť, aj ku korienkom si to dať, práve naopak vyživuje to pokožku tým, že tam vlastne prebieha rozťahovanie ciev, to znamená, že prichádza vlastne k prekrveniu pokožky na hlave, tým pádom sa aktivujú znova rastové, alebo teda cibulky, začnú nám znova rásť vlasy, takže vlastne tá mikrocirkulácia funguje aj na vlasovej pokožke. A samozrejme toto isté sa deje aj na tvári, to znamená, že keď si robíme kakaové masky, robí sa to takisto zo 100% rituálneho kaká. Keď je tam nejaká masnejšia pleť, neodporúča sa to vlastne robiť viac ako jedenkrát týždenne. Keď je pleť taká stredne masná až suchšia, tak dvakrát týždenne. A keď je veľmi suchá pleť, môže sa robiť takáto maska trikrát týždenne. Dáva sa to vlastne na 15 až 20 minút na tvár. Na tvári nám to nikdy nevytvrdne, pretože kakaové maslo sa topí pri teplote tela. To znamená, že stále je tá maska veľmi, veľmi taká veľmi masná, veľmi vláčná a to, čo vlastne táto maska alebo to čo 100% kakao robí s pokožkou je to, že tým, že ako som už spomínala, obsahuje vlastne flavonoidy, ktoré vlastne znižujú ten oxidačný stres našich buniek, tak oni vlastne majú tú schopnosť, že omladzujú pokožku, vyživujú, tá pleť je veľmi potom rozjasnená, veľmi nie je masná, je naozaj krásna, žiarivá, vyživená tá koža, že ja som vlastne 6 týždňov v Ekvádore, keď som zistila na farme, lebo však tam sa nepoužíva make-up, tak sem tam som dostala masku. Tak tam som vlastne zistila, že aké úžasné benefity má kakao a že to vlastne táto farma, tá prvá, kde som sa ja postila, prepísala naozaj mňa a môj vzťah s kakaom, pretože ja som kakao a to už som mala naozaj vytvorený brutálny vzťah s kakaom, alebo teda v podstate s tým procesom napájania sa, ale až na tejto farme som si uvedomila, na čo všetko dokážeme to kakao využívať, že vlastne od vnútra až po vonkajšok. No a to, čo vlastne kakao robí s našim telom zvonka, je presne to isté, čo robí zvnútra. Takže všetky tie benefity, ktoré som spomínala, že obsahuje rôzne minerály, obsahuje rôzne antioxidanty najsilnejšie, tak všetko toto je samozrejme prospešné aj pre našu pokožku, aj vlásky. Takže je veľmi dôležité si teda uvedomiť, že kakao môže byť v našom živote naozaj na dennodennej báze, či už vlastne takýmto spôsobom, že užívame vlastne kakao zvnútra, buď ráno, na obed, večer, alebo iba ráno, alebo iba na obed, iba večer. Dokáže byť v našom živote vlastne aj vo forme rituálov a dokáže byť v našom živote aj vo forme vlastne kozmetiky. Potom sú samozrejme ďalšie veci, ktoré sa dajú vyrábať z kakaového masla a to už je naozaj kozmetika na takej úrovni, že používame alebo vyrábame balzamy na pery, vyrábame krémy. Takže kakao naozaj má, ja nepoznám tak univerzálnu medicínu, univerzálnu rastlinu a univerzálneho spoločníka, ako je kakao, pretože kakao naozaj dokáže zbližovať dokonca aj na partnerskej úrovni
pretože je nádherné, keď sa dokážete napájať vlastne so svojím partnerom alebo partnerkou práve vďaka kakao. Dokážete si budovať v podstate takýto vzťah so svojimi partnermi alebo si možno, že dávať vlastne tieto telové masky, možno, že telové masáže v podstate aj vďaka kakao. Takže kreativite sa medze nekladú. A kakao naozaj, že môže byť úplne, že všade. Čo vás len napadne, tak to je určite správne a určite dobre. A nenapadlo vás to len tak náhodou, ale napadlo vás to kvôli tomu, že to máte spraviť. A teda, aby som to tak nejak zhrnula a zaobalila, vlastne to, čo v prvom rade odporúčam, pokiaľ nemáte kakao zaradené, spôsob, akým ho viete vlastne najjednoduchšie zaradiť a postupne zaradiť, tiež je veľmi dôležité zaraďovať ho postupne a nie teraz, že zo dňa na deň, tak je veľmi dôležité alebo veľmi fajn v podstate začať napríklad tak, že nahradíte kávu 1-2 krát do týždňa s kakaom a budete pozorovať, že aké máte vlastne napríklad účinky po káve alebo ako sa vaše telo, ako sa vy cítite, akú náladu máte, akú energiu máte v priebehu dňa, v deň, kedy použijete vlastne kakao a v deň, kedy použijete kávu. Že to budete vedieť vlastne porovnávať. Takže toľko vlastne k tomu. Ja cítim naozaj obrovskú vďačnosť za dnešný priestor, za to, že kakao v podstate vytvorilo tento priestor, pretože nebyť kakao, tak dneska by sme sa tu nestretli a nerozprávali o týchto všetkých témach. Takže pre mňa je zase na ďalšej strane a úrovni krásne si uvedomiť, že kakao naozaj robí aj to, že nás spája ako ľudí, pretože je obrovskou témou, čím ďalej sa viac rozširuje medzi ľudí, hlavne medzi spirituálnych ľudí alebo do týchto ezotericko-spirituálnych kruhov. Takže je veľmi ako keby fajn si uvedomiť, že je naozaj nástrojom, ktorý opustil prales, aby prišiel v podstate do nášho sveta, pomohol nám jednak otvárať srdcia, prepájať sa a uvedomovať si hojnosť, ktorú naozaj dennodenne žijeme už len tým, že v podstate môžeme si sadnúť, môžeme si navariť to kakao, ktoré prišlo z tak obrovskej diaľky, pretože my bohužiaľ na Slovensku nemáme podmienky na to, aby sa tu kakao pestovalo, ale máme to šťastie, že sa vlastne vie doviesť a vieme si ho vlastne zakúpiť. Takže kakao je pre mňa určite viac ako iba nápoj. Je to prekrásne spojenie so sebou, pre mňa samozrejme s pralesom, s telom a s tým, čo je naozaj skutočne dôležité v našom živote. Takže vy, čo ste online, tak mi ešte zostaňte online. Ja by som vám rada prezdelala, čo sa bude diať ďalej. Vy, ktorí pozeráte zo záznamu, tak kľudne sledujte stránku www.paulinabrynichová.sk. Tam sú zverejnené všetky nachádzajúce akcie, ktoré budú, všetky ceremonie, ktoré plánujem a organizujem. Vždycky vlastne sú tam vyhodené aktuálne dátumy.